Martin Majdák je majiteľom najväčšej nefranchízovej realitky na Slovensku. Martin, čo by si ostatným poradil v biznise? Ja by som vám možno poradil to, s čím každý človek bojuje prirodzene, a to je práve diskomfort. Nikto prirodzene diskomfort nemá rád a ja si osobne myslím, že keď s diskomfortom sa naučíte pracovať, tak vám to veľmi pomôže. Chcem tým povedať to, že každý týždeň, keď začína, tak človek sa sám môže rozhodnúť, či do toho diskomfortu bude vchádzať, alebo prípadne, či si tú komfortnú zónu bude rozširovať, aby ten diskomfort začal byť jeho priateľom. To znamená, že začne robiť riadenie diskomfortné veci, ktoré nemá rád. Lebo ten diskomfort nás posúva. Pretože keď to nebudete robiť dlhodobo, tak zrazu zistíte, že ten diskomfort vás pohltil a prerastol do stresu. To už je vtedy, keď už nemáte čísla, keď už začnú na vás tlačiť nadriadení, tlačiť v podstate na vás čas a začnete mať problém s platením nákladov a to už je neskoro a to už je naozaj stres. Takže skúsme riadiť diskomfort a buďme úspešní.